Takže to prišlo úplne spontánne, vďaka mojej mame, ktorá ma požiadala, aby som doplnil sošku Panenky Márie pri tej Božej múke na starej ceste. A možno by si vyžadovala nejakú pozornosť väčšiu. Tak som si povedal, že mám stavebnú firmu, mám na to čas, mám na to prostriedky a poďme teda tie veci skrášliť. Lebo v obci máme kopec priestorov a vecí, ktoré by sa mohli skrášliť. No a teda tie nápadly išli postupne. Tak som požiadal mojich priateľov v rámci obce, ktorých si považujem, vážim a myslím si, že sú to veľmi schopní ľudia. Tak som si povedal, že aspoň tú našu mikroklímu, ten priestor, ten malý svet, v ktorom žijeme a v ktorom som sa narodil a v ktorom chcem dožiť, ho chcem nejakým spôsobom skrášliť, upraviť pre všetkých. A budeme môcť si povedať s odstupom času, že naozaj toto sme dali do poriadku, túto cestu sme vyčistili, tu sme zasadili nejaké stromy, vysadili sme kvetiny. Vždy pri každom projekte je niekto, kto to začne. Tak v tomto prípade som to začal ja, ale bez mojich priateľov a bez našich podporovateľov a spoluobčanov, ktorí sa chcú pripojiť, to nepôjde. Nemôže fungovať komunita na pár ľuďoch. Tak toto občianske združenie práve by malo nejakým spôsobom suplovať obec vo veciach, na ktoré zatiaľ nemá dosah. Aby tá komunikácia bola efektívnejšia a nebolo to len na úrovni Facebooku, tak sme si založili web stránku zakrajšikvetoslav.sk, na ktorej je jeden kontaktný formulár, ktorý je pre nás veľmi dôležitý. Môžete tam posielať vaše nápady, vaše postrehy, vaše vízie, ktoré my spracujeme, zistíme, ktoré sú tie najpodstatnejšie veci, ktoré treba riešiť a budeme sa im venovať. My sme iniciátormi, ktorí to celé zastrešujú, nejakým spôsobom organizujú a nechceme byť tými, ktorí len nadávajú na veci a čakajú na to, že to za nich spraví niekto iný.